Aké by to bolo super, keby ste vedeli zistiť budžety vašich konkurentov. Mám pre vás fintu, ako v reálnom čase zistíte, ktorému z konkurentov dochádza para a kto práve dupol na plyn. Navyše získate pár atraktívnych grafov na poradu s vašim šéfom. Moje meno je Jan Laurenčík a som senior konzultant v Pizza.seo.